moří a pevniny, bílá místa hlubiny hvězd, bílá místa viny a neviny, bílá místa neznámých cest. To všechno nás pobízí, člověče, vstaň, tu šanci, co máš, už nebudeš mít. Teď půda je o víře, o naději, máš dnes už na displeji. Tou dálnicí může být mléčná dráha, slavný je ten, který nezaváhá. Znáš, člověče, všeho nechej, a spěchej, a spěchej, a spěchej, a spěchej. Krajiny neznáme, bílá místa za celý čas, bílá místa, proč vlastně hledáme, bílá místa ukrytá v nás. Snad protože nikdo nevymyslí mapy, ve kterých zmapuje, co nás trápí. Snad protože se to zmapovat nedá, protože bílá je bílá, ale někdy i šedá. Protože bez píchy v potu tváře, bez pomníků a svatozáře, můžeme doufat a můžeme hledat a hlavně se nedat, nedat se nedat. Spolu s našimi hostiteli Stanislavou a Zdeňkem Macháčkovými vítáme dnes v prostředí Křižovic Borise Filana a Jožu Ráže. Tahle galerie je něčím zvláštní. Ona je to galerie, která je mimo město. Je tak trochu z ruky. Vy jste k nám přijeli z Bratislavy a já se přiznám, že nám je tak trošku líto toho, že Bratislava, ze které je tu vlastně 2 hodiny nebo možná o něco víc jízdy autem, by měla být taky z ruky. Člověk by to měl posuzovat bez emocí, ale my jsme muzikanti a my se pohybujeme v rovinách emocí. A tohle je přesně případ, který se dá mnohem líp zaspívat, než o něm hovořit. O hřebíčku zahradnícký, o růžičko voňavá, o hřebíčku zahradnícký, o růžičko voňavá, která k nátě zapomenu, když to není věc možná, která k nátě zapomenu, když to není věc možná. Zapomenuli přece někdy, zas mě lidi vzpomenou. Zapomenuli přece někdy, zas mě lidi vzpomenou. Že zbejvala upřímnější, když jsem chodil za tebou. Že zbejvala upřímnější, když jsem chodil za tebou. Konopá, konopá, zelená konopá, o jak dožije večer, na okno zaťuká. O jak dožije večer, na okno zaťuká. Zaťuká, zaťuká, šohaje k voláči, zalubí. Z
Kdybychom převedli domluvené řeči, co nás asi napadá, přitom když člověk slyší vedle se zpívat českou, moravskou a slovenskou lidovou písničku, tak by z nás některé asi někdo mohl nařknout z čirého idealismu. Ale my už mlčíme, my jsme tady zpívali a já jsem mluvil. Boris, Joško, téma pro vás, idealismus, idealista, ale taky ideál a nebo idol. Ináč dojali ste ma tou pesničkou, len ja som navyknutý ešte z dávnych čias pozorne sledovať texty a hľadať u nich podtexty a medzitexty. A teraz som si není istý, ktorou tou časťou ste nás mali na mysli. Ty si povedal, že sú tu také citové problémy a sentimenty, že či to jak sa lúči s tou ružičkou, alebo a ty cigán dobre hraj. Ja neviem, lebo bolo zvykom sa takto spýtať autora a autor to vysvetľoval. Takže mohol by si mi priblížiť, ktorá časť tej pesničky vlastne bola namierená na ten problém? Ty písničky ako celek. Všechny dohromady. A teda konkrétny autora si težko, no my sme pouze interpreti. No, no isté, bolo to také metaforické. Dobre, ale vráťme sa k tým. Si hovoril idol, ideál. Všechno kolem ideálu. Idealizmus. Ideológia. Možná, že ideológie, na to sme zapomneli. No neviem, asi by sme si mali o tom povedať, že človek má v rôznom štádiu svojho vývoja rôzne ideály a idoly. Ja napríklad si pamätám, že ja som mal taký ideál a pritom aj idol, keď som bol dieťa, aby som bol zlý. Ja som strašne potom túžil, lebo ja som bol dobré dieťa. Potom, keď som bol napríklad tak v strednom veku, som mal tých 17-18, tak som zase túžil byť strašne taký ležerný, headbally, cool. Cool som chcel byť, tak nadvecovať tiež som nebol. A potom, keď už som mal asi 25, tak som zase mal taký konkrétnejší ideál nášho spoločného kamaráda Janka Rohača. To bol aj ideál, aj idol. A ja som ho veľmi presne nasledoval v tom, čo robil, až dovtedy, kým nezomrel. Tam som si povedal, že moment, že na to mám ešte chvíľu čas. Ja mám takú skúsenosť, že môj ideál bol väčšinou to, čo ja som práve nebol. Ale pomáhal mi to prekonať vždy môj dobrý priateľ alkohol. Lebo Hrabal napísal krásnu vetu, že pane Hostinský, tá vaše hospoda, to není hospoda, to je tá betlémská kaple, ve ktorej každý hovorem stáva sa tým, kým chcel by jem byť. To ja robím celý život. Jože, ja si nemyslím, že Boris třeba, to je jedno, jaký měl ideály, nebo tak, sám osobně asi možná byl taky pro někoho nějakým idolem, třeba pro nějakou dívku, která ho zbožňovala, nebo tak. Ty si ale idolem možná ještě pořád a zažil jsi prostě asi takové delší období, kdy skutečně jako si byl nebo si zastupoval nějaký idol. Co ti to osobně třeba přineslo, nebo
jaký to byl pocit tady to. Pojďme domov, ja? Nás uražajú, tak ešte stále sídol, nie? Tak ja poprvé, pri všetkej skromnosti musíme najprv vyjasniť, že ja si myslím, že stále ešte idol som. Pri všetkej skromnosti počiarkujem, ale ja som chcel hovoriť o niečom inom. So mnou to bolo úplne opačné, ja som vždy zase chcel byť dobrý a nakoniec som zostal ten zlý. Idol, neidol, to je jedno. Každopádne za muzikantov alebo umelcov, keďže všetci stále hovoríme o politike a v podstate to všetkým už podľa mňa ide aj na nervy. Ja by som povedal niečo také vyslovene nepolitického alebo apolitického, a síce o ideálnej hymne. Ja si myslím, že československá hymna, taká, aká doteraz ešte existuje, že tam je teda tá prvá sofistikovaná časť, Dedomov môj a to všetko, taká inteligentná, a že tam je tá druhá časť Slovenska, na Tatrov sa blízka, tá zase má, jak sa hovorí, má z gule, že dokopy je tá hymna v podstate vyvážená. Podľa môjho názoru muzikánskeho, umeleckého, absolútne vyvážená, a že je taká, jak má byť. Ja som si tiež už dávnejšie všimol, že naše hymny sú výborné, len som sa to vždy bal povedať. Ale prišiel som na to tak, že som raz napoludnie v nedeľu išiel cez Medickú záhradu, to je v Bratislave taký park, ktorý bol úplne prázdny, iba na húpačkách sa hojdalo jedno dievčatko, asi 5-ročné, malo veľkú bielu mašľu a spievalo si hymnu. A ja som sa započúval a povedal som si, že naozaj je to krásna pesnička, a povedal som si, že asi preto som si to uvedomil až tak neskoro, lebo krásu není možné vnímať v pozore. Ináč, keď hovoríš o tom pozore, tak ja si ešte... Ty si dám, ja dáš pozor. No to určite. Tak ja mám takú spomenku zvláštne, taký paradox je to, že ja som zvykol ešte za najhlbšej totality občas zo srandy, aby som pobavil svoju manželku večer, keď sme dopozerali telku a pustili hymnu, tak som sa postavil do pozoru a zdravil som a ako stál som a v podstate som tú hymnu nenávidel, musím sa teda priznať ako. A je zvláštne, jak málo sa zmenilo v podstate a teraz tú hymnu milujem. To je taký zaujímavý poznatok. Ja stojím pred manželkou v pozore aj bez hymny, človeče, pred spaním. Celý? Proč silou lidé plítvají a v kláních meče kříží a září nebes průzračnou jim temní stíny mříží. Proč láska, která zázračně svou silou ruce spájí, se zdá být míle vzdálená, jak vůně starých bájí. Proč písní lidé nedbají a chápou jenom stěží, že houslím vůbec nevadí ta síla pout a věží. Když píseň struny rozezní tou silou, mříž se ve zvon promění a stříbrem větru zpívá. Tak dlouho, dlouho zástupům skrz mříže člověk hrává. Svou píseň dlouho zkoušenou jen chléb si za ní brává. V ní cítil to, co neviděl, na tvářích lidí v dáli. Tou písní byl tak bohatý, že podobal se králi.
tak běží dlouhá staletí. Však příběh se k nám vrací, jak vánek jarní to polí, jak bílí tažní táci, zvuk houslí, který rozezní, kov v bříží. Jožo, Boris, my se tady bavíme o hymně, o té sounáležitosti těch dvou, nevím, která je na spodu nebo na vrchu, asi to nezáleží na tom. Já si tady vybavuju to, o čem krásně psal dneska už vlastně klasik českého nebo vlastně moravského básnictví, no, moravské poezie, Jan Skácel. On napsal takovou krásnou úvahu o moravské hymně. Píše v téhle úvaze o tom, že ta moravská hymna, že to je vlastně ticho, které vyplňuje tu mezeru mezi českou a slovenskou hymnou a že to ticho je hrozně krásné. Ináč, keď si sa pýtáš, že ktorá je nad ktorou, tak podľa mňa oni sú vedľa seba, ako vždy. To až potom je niekto na niekom, keď sa to zvrhne. Ale tá hymna je zaujímavá v tom, že aj ideál, aj idol býva takýto dualistický. Že často aj keď si vyberáme nejaké ja som napríklad si vyberal medzi Vinetuom a Old Shatterhandom. Ale určite, alebo Marx a ten druhý. A Laurel a Hardy, že vždy je na výber a dokonca aj napríklad Stalin a Lenin, keď boli, že vždy boli dve ideológie, dva idoly. A toto všetko zničí demokracia. Lebo demokracia nás privedie k tomu, že už bude len jeden ideál a jeden idol a to bude úplne koniec. Souhlasím. A ešte k tej pesničke, čo ste spievali, ja mám takú profesionálnu chybu, že ja počúvam texty. Som sa o toho započúval a keď sa ma niekto spýta, čo si robil pred 89., tak ja mu pustím túto pesničku. Tam je, že písne hrával a chleb za to brával. Dobře, to jsme se dostali, já jsem to chtěl dostat do takového toho moravského problému, jako do té pomlčky. To existuje nějaký moravský problém? No. To by mě těž zaujímalo. No to je to ticho. Ticho liečí, ne? Víš čo, no, prepáč, ešte mňa Jožo naučil jednu vec, že ja sa predsa len stále držím témy a keď som s ním začal spolupracovať, ja som tak odlietal a on povedal, prosím ťa, drž sa témy. Takže ja sa budem držať ešte tej témy, tej duality, že aj ideál, aj láska, aj nenávisť si vyžadujú dvoch. Vtedy vzniká aj ten správny vzťah, aj to napätie. A práve teraz, keď sa ukazuje, že by mohol nastať čas, keď z tej dvojice zase vzniknú dva jednotlivé celky, takže to bude jeden veľký problém, že Slovákom strašne budú chýbať Česi a Čechom budeme strašne chýbať my, uvidíte. No ja myslím, že problém je v tom, že na koho budeme nadávať. Nebudeme mať Česi, na koho nadávať Slováci, hej? Tak ono si říká, že napřed se musíme rozdeliť, aby sme sa znovu slyšili. Taký názor, nebo znovu. Hej, ja myslím, že budeme všetci nadávať na Moravákov, potom čo povieš. A to je ten moravský problém. Chtěl jsem hledat čistou studánečku a nikdy nic víc než vodu pít. Ať si jiní sedí při vínečku, já se budu i tak dobře mít. Bylo to však kvapné rozhodnutí,
já ho beru touto písní zpět. Věřte mi, že nemusím se nutit, když si zavrám víka a to hned. Vždyť se s vínem, tak pěkně zpívá, bez něho je písně jenom půl. S dobrým vínem píseň ráda se mívá, patří k sobě jak chleba a sůl. Patří k sobě jak chleba a sůl. Proto s dobrým vínkem sklenky vzůru, je to naše bílé z Moravy. Naše píseň není chorál z kůru, zpívat si můžete i vy. Vždyť se s vínem, tak pěkně zpívá, bez něho je písně jenom půl. S dobrým vínem píseň ráda se mívá, patří k sobě jak chleba a sůl. Patří k sobě jak chleba a sůl. Peter, musím ti poďakovať za túto pesničku. Ty vieš, ako ju mám veľmi rád. Tá mi vždy poteší srdce, keď ju počúvam, tak zabudnem na to, že je nejaké trápenie, dokonca, že sa umiera, alebo ma to ani tak netrápi, že sa niečo také deje. A potvrdzuje taký môj pocit jeden. Ja som mal najradšej zo všetkých rozprávok o tých troch prasiatkách. A naši mi vždy hovorili, že najspravodlivejšie a najlepšie bolo to tretie prasiatko, čo si stávalo stále tú chalupku, keď príde vlk. Ja som si celé detstvo myslel, že najlepšie robilo to prvé, čo sa stále len veselilo. A aj sa to teraz ukázalo, že to je pravda. Prišiel vlk a najlepšie sa majú tie prasiatka, čo sa veselili. Aj môjmu synovi to tak vykladám, teraz keď to čítame, hovorím, bacha, tam sú tri tie prasiatka. Jedno maká celý život jak blázen, druhé má starosti a to prvé sa veselí. Z toho si ber príklad, lebo nie je problém, že máme ideály, ale že nám ich špatne vykladali vždy. Ale našťastie mladosť je taká krásna choroba, z ktorej sa každý deň vyliečíme trošku, takže ja už som skoro vyliečený, ale pri tejto pesničke sa mi to všetko vráti. No a sa pri tejto pesničce vrací takové zážitky s takzvaným agrárnym moravanstvím. Že většinou, nejenom to moravanství, ale třeba to lidové nebo folklorní, že hodně lidí má spojeno třeba z hrozny na podzim, ale hlavně s tím, co se z nich lisuje, se slivovicí, s klobásou a s něčím podobným. A jednou jsme nás pozvali do televize, do takového super show, a když viděli nás, tak si říkali, proboha, co s nima máme dělat? Ale nakonec říkali, víte co, jste z té Moravy, tak si vezmete každý demižón a přijdete z demižóny a uděláte tady tohleto antre. Keď krátka zostal, by som najlepšie ako Moraváci. Keď si začal s touto Moravou, mne sa strašne páčila tá pasáž v Kunderovom žerte, ako hovorí tam o Morave, píše, a odvíja tam napríklad tú moravskú pesničku, ktorá má korene až tam v tej Helade a spomína aj takú epizódu, ako sem prišiel nejaký, ja neviem, či to bol Švabinský alebo kto, a keď videl tú jízdu králu, tak tiež vykrikol, že je to Helada. Mne sa veľmi páči moravský folklór, ale aj napríklad má to spojenie s tými rozprávkami. Podľa mňa vo folklóre, aj v rozprávkach, sú ukryté a pripravené odpovede. Ja som strašne netrpezlivý človek, keď vidím, ako ľudia sa dopracovávajú k istým poznaniam alebo pravdám celé roky, ja to nebaví. Mňa keď napadne otázka, chcem vedieť odpoveď za 15 minút. A to je vo folklóre a v rozprávkach. Málo kto si to uvedomuje, že napríklad folklór produkujú iba tí najlepší. Je tam prirodzený odpad, ale len tí najlepší zostali. Aj rozprávky písali tí najlepší, ale dospelí pre dospelých. Skúste sa niekedy vrátiť k tým rozprávkam, prečítajte si Cínového vojačika, ale aj tie tri malé prasiatka. A ty prase. Veľa odpovedí je vo folklóre perfektne daných. Yeah.
Přišel k nám bosý, jak chodí luční král, a my šli za ním v houfu celou dědinou. Pak stichly kosy, když písničky nám hrál, a hrál nám samou hezkou a ne jedinou. Kde bydlel, nevím, snad v trávě louky spal a starý strom mu hlídal jeho sen. Nevím, co jí dal, snad to, co právě měl, a rozdával nám med od lesních včel. Byl to prý blázen, kdo ví, kde se to vzal, to tvrdil nám snad každý, kdo byl dospělý. My se jim smáli, vždyť on byl luční král, a pořád se jen smál, byl vždycky veselý. Učil nás zpívat, jak zpívá znána les, jak zpívá tráva v slunci poledním. Učil nás vnímat, jak večer voní přes, byl jedním z nás a proto jsme šli s ním. Přešlo pár roků a píseň dětských let mi tichla, až mi jednou v dálce dozněla. Luční král zmizel a s ním i jeho svět, kam šel mi děti, neřeknou, jsem dospělá. Jožo, tu pred kamerami Brnenskej televízie mi povedz, čo je tvoj ideál? No napríklad na tomto mieste ma napadá taký ideál nájsť odvahu k rozhodnutiu, aké urobil pán Macháček a emigrovať takýmto spôsobom v podstate, ako to tu vidíme. A tú myšlienku dovesť dokonca, zrealizovať to dá perfektne tak, jak to je tu urobené. To je pravda, že my sme sa ako zázrakom ocitli na mieste, kde nejaký muž naplnil svoj ideál a potom mu sem vliezla televízia a spravila mu kuličku na dřívia. Ja som ale taký človek, že ja keď vidím, že sa niekomu splnil jeho ideál, tak ho nelutujem a hovorím mu, tak vám treba. Bílá místa krajiny neznáme, bílá místa za celý čas. Bílá místa, proč vlastně hledáme, bílá místa ukrytá v nás. Snad protože nikdo nevymyslí mapy, ve kterých zmapuje, co nás trápí. Snad protože se to zmapovat nedá, protože bílá je bílá, ale někdy i šedá. Protože bez píchy v potu tváře, bez pomníků a svatozáře, můžeme doufat a můžeme hledat, a hlavně se nedat, nedat se, nedat.